Dobrý deň Slováci, opäť vás vítam v mojom programe. Tak ako som slúbila v predošlom videu, idem urobiť video na vajcia. Slepačie vajcia. Takže chcela by som vám porozprávať vlastne jednu vec. Čo je vlastne vajce? Aby sme sa k tomu presne dostali, aby sme vedeli presne, čo si dávame na tanier. A ako by som to povedala? Vieme dobre, už aj vlastne, keď sa pozrieme na dedine, že sliepočka snesie vajcia. Z niektorých sa narodia kuriatka, z niektorých nie. Však? Pozrieme sa, ako to je u žien. Kedy sa žene narodí niečo, kedy sa jej niečo nenarodí. Žene sa nenarodí niečo, pokiaľ nie je v čase ovulácie oplodnená a nie je to vlastne zakotvené v maternici potom a vlastne ku koncu sa vlastne by sa mal plod začať vyvíjať. Ale pokiaľ sa to nedokáže zakotviť, tak vlastne žena dostane menštruáciu, žena dostane menštruáciu a vlastne sa zbaví toho neoplodneného produktu. Takže neoplodnené vajíčka, prosím pekne, je slepačia menštruácia. Tak máte to na tanieri. Bohužiaľ, presne to jeme. Takže samozrejme nemalo by sa to tak volať však, pretože neoplodnené vajcia pre nás sú vajcia, to je niečo, čo sliepka robí. Prečo to vlastne sliepka robí? Kvôli tomu, aby sme to jedli však? Nie. Tak ako žena má svoj menštruačný cyklus, tak isto má aj sliepka, alebo krava, alebo pes, alebo akékoľvek iné zviera svoj určitý cyklus na oplodnenie, na čas oplodnenia, na čas očistenia a tak ďalej. Takže vieme o tom že vlastne jedno vajce je slepačia menštruácia. Tak už sa to nezdá také lákavé však. Teda mne aspoň sa to nezdá lákavé. To je iba, by som chcela povedať, to je iba čo to je. To je vajce. Vajce je slepačia menštruácia. Ale poďme ďalej. Ja by som chcela povedať niečo, čo je viacej dôležité než toto. Pretože niekomu sa možno aj páči menštruácia na tanieri, neviem, no mne sa to moc nepáči, ale možno sa tam nájdú ľudia, ktorí to strašne obľúbujú. Pozrieme sa na to, čo hovorí výskum na to, čo sa deje s človekom, keď konzumuje vajce. Našla som jeden výskum, ktorý hovorí, že konzumácia jedného vajíčka za deň zhruba jeden celý rok, čiže povedzme to je 365 vajec, zhruba, tak isto škodí ako 4 cigarety denne v dĺžke 15 rokov. Tento výskum bol jeden z najznámejších výskumov, ktorý doktor Greger našiel a vlastne publikoval. Si myslím, že to je veľmi zaujímavé to porovnať s cigaretami, pretože vlastne cigarety boli zaradené do kategórie karcinogénu číslo 1, čiže rakovinotvorného produktu číslo 1. Takisto ako mäsové výrobky, takisto ako červené mäso a takisto ako mäsové výrobky, vlastne čokoľvek z mäsa alebo mäso. Je tiež karcinogén číslo 1. Takže to znamená, že keď sú tam vajcia, iba jedno vajcie je zlý ako 4 karcinogény prvého stupňa. Veď nám to musí hovoriť sami niečo o sebe. Jedno vajce, 4 cigarety. Každá jedna cigareta je karcinogén prvého stupňa, prosím pekne. Takže je to do neba volajúce však. Takže také sú vajíčka pre nás, pre ľudí. Ďalej, čo vieme o vajíčkach, dokonca FDA
v USA, čo vlastne odsúhlasujú všetky produkty, či sú zdravé alebo sú nezdravé. Dokonca na propagáciu vajec zakázali im povedať, že sú výživné. Dokonca ani to nemôžu povedať, že sú výživné. Nie je to ešte, že sú zdravé. Vajcia sú tak nezdravé, že v reklamách v USA nemôžu ani len spomenúť o tom, že sú výživné. Sú tak strašne nezdravé. Obrovské množstvo cholesterolu vo vajciach spôsobuje číslo 1 na to, že spôsobuje arteriosklerózy, srdcovo-cievne choroby a tak ďalej. Všetko, čo sa týka ciev a srdca. To je vlastne, vajíčka sú číslo 1. To je to úplne to najhoršie, čo môžete nájsť. Také obrovské množstvo cholesterolu. Kvôli tomu, tam je ten cholesterol, kvôli tomu, že vlastne tam bolo očakávanie toho, že bude to vajíčko vlastne oplodnené a že ten plod s tým cholesterolom sa vlastne začne vyvíjať. Pretože cholesterol, prosím pekne, je vlastne látka, z ktorej sú vybudované naše všetky bunky. Ale každé jedno zvieratko má svoj vlastný cholesterol. Takisto ako človek má svoj vlastný cholesterol. A keď my do nášho cholesterolu zamiešame ten zvierací cholesterol, to následok je iba choroba. Takže to je tak jednoducho urobené. Čo sa týka týchto vajec, ešte by som vám chcela povedať. Či ich jete varené alebo surové, tam bohužiaľ nie je tam žiadny rozdiel. Obidve sú veľmi nezdravé. Veľmi veľa ľudí bude teraz, ja nemôžem bez vajec žiť, ja nemôžem. Keď ich strašne, tak strašne ľúbite vajcia. Musíte si dať jednoduchú otázku. Čo je pre vás dôležité? Či chcete byť zdraví, či chcete mať zdravé deti. Alebo či chcete jednoducho sa nechať ovládať týmito emóciami, akože mám chuť. Prosím vás, prestaňte sa správať ako tehotné ženy. No mám chuť. Treba sa ovládať. Takisto ako sa dokážete ovládať na to, že nejdete a začnete niekoho mládiť, alebo byť, alebo začnete nadávať. Každý sa dokážeme ovládať. A toto vlastne, naša strava vlastne patrí tiež k tomu, čo my sami dokážeme ovládať. Takisto ako dokážete ovládať, kedy si zapálite, kedy prestanete fajčiť, kedy čokoľvek, kedy začnete piť alebo nepiť. Toto všetko dokážete ovládať. Nikto nemá také, že to nedokážem ovládať. To nemá nikto. Vajcia sú veľmi škodlivé. Arterioskleróza začína už vo veku 10 rokov. Niektoré poznatky boli už spomenuté, že arterioskleróza u niekoho začína už v maternici ženy. To znamená, keď vaša mama, alebo keď vy ste jedli a ste tehotní, ste jedli veľa cholesterolu, tak už dieťatku sa vlastne začína usadzovať ten zvierací cholesterol v cievach. Prosím vás, toto si musíte naozaj pozrieť. Je to naozaj do neba volujúce. Je to smutné, že nám bolo klamané celý život. Viacej sa zaujímajú ľudia o industriu, viacej sa zaujímajú o poľnohospodárstvo alebo živočíšnu výrobu, o také veci, ktoré vlastne nám potom berú naše zdravie. A potom je tam samozrejme zdravotníctvo, ktoré príde ako veľký hero, tam veľký hrdina, ktorý nás dokáže zachrániť a nás držia na tabletkách na to, aby sme mali pekne potom, prídeme ani len neprídeme niektorí do tej penzie. Treba si dávať pozor, treba sa vzdelávať ľudia, treba sa vzdelávať. Prosím vás, ak máte možnosť, skúste si nájsť aj iné artikle o vajciach. Ak vám niekto povie iba jeden jediný krát, že vajce je zdravé, prosím vás, kľudne ho pošlite ku mne. Kľudne ho pošlite ku mne. Hocikto, či je to lekár, či je to minister zdravotníctva, vôbec mi to je úplne jedno. Vajcia sú veľmi škodlivé, je vám klamané iba kvôli tomu, aby bolo na vás zarobené. Takže treba si dávať pozor, treba to eliminovať z vášho jedálnička, keď chcete byť zdraví, to je vo vašich rukách, ale ak máte chuť na vajce, keď si hovoríte, že čo keď dostanem chuť na vajce,
viete čo, sú tam výrobky, ktoré dokážu to nahradiť. Ja si napríklad robím praženicu z tofu a minule som to robila hosťom, na mňa pozerali, že ty robíš praženicu hosťom, že som nejaká divná. Ale bola to praženica z tofu, sme si dali praženicu a oni povedali, to fakt nejsú vajcia? No to fakt nejsú vajcia. Ako bolo to, keď dostanem tú chuť, tak si to raz za čas dám, to neznamená, že to musí mať každý deň. Takže sú tam určité náhrady, aj keď sa robia koláče, sú náhrady na miesto vajca, tam nachádzajú, ja neviem, môžete nahradiť vajce banánom, môžete nahradiť vajce dokonca z lánového semiačka, taký sopel sa tam urobí, by som chcela povedať. Takže nahradíme vajce soplom. Perfektne. Takže netreba sa hneď obávať, že teraz už to nevydrží. Vydržíte. Chcete byť zdraví? Chcete mať vaše deti zdravé? Vydržíte. Verte mi. Idem urobiť ďalšie video. Teším sa na vás na budúce. Majte sa zatiaľ. Čaute.